Dobre. To bolo dobre. To bolo výborné. A máme tam vodičku? No. Vážne? No. Si zobral? Tak choď ty do auta, nie? Nie, ty choď. Počkej, ja musím ísť pešo. Veď ty chod na motorke. Nie, ja ťa idem povieš hore. Takže ideme. Daj rýchlosť. Daj plyn poriadne. A nie, ideme. Kúk na kameru. Ahoj. Čo? Dobre. Ja